ale nejde to bez násilia. Peťo, ďalej, dá sa, lebo to nejde. A však oni idú tam, oni. Bože. Monika. Kokos. Pane Bože, čo mu robí? Ty kokos. Ďalší čakajú. Kokos. Kurva, čo to má byť? Do mňa idem domov. Ideme domov. Možno ísť. Dobre, že krv nemáš na rukách, ani ty špina vyjebaná. Kurva vyjebaná. Poď ďalej, bo budú striekať plyn. Kokos. Čo? Ja som pre tebe. Presne. Ja som pozeral sa príde, úplne v nich. Čo tu robí? Ako teraz máte tam federáciu. Čo? Bože môj. Tam beha s Mirou. Cez týždeň zaplnovať.
Zase ísť hore, Moni. Veď keď na tom čaji si bol, To troška ďalej, inak sa postaví hore. tam máme si bol na čaji. Silno za ruku. No už sa vzťahujú. Ale jak bežali. Mladé decka tam nastavia. Áno, oni sú dobré, ten uniformách na schode. To policajtím preštabili. Čo Nina hovorí, že to je policajt nastavili, že policajtím tam nastavili decka. Ale som povedala, jakú oni majú dôstojnosť, tu sa ukazuje. Áno, my sme boli ešte večer a mladí nám kričali, ty si kopo. A ten kopo, ty si kopo. Aj ty si odvodzol. Hovorím, ako to je nejaká, hej, oni majú mať nejakú vážnosť, tak to oni poprvé nerozprávať nemali, hej, a už vôbec nie do Kristova cestujeme. Trilby dole. Myslím, keby to ostal medzi nimi, tak verte dolu, že bude čo dlho známe ruku nohy a ruku za mnou na jeseň. Keby sa on postavil proti svojim. Ale však aj oni z niečoho chcú žiť, hej? Oni potrebujú tiež len ľudí robiť tak, ale pokud neroboty, čo sa dá robiť normálne, hej? A tak čo? Ja si myslím, že platí služba. A verte tomu, že keby sa dívala, Nehláste ho, lebo nás bude naháňať. Maťo! Maťo! Gestapo pojechane. Nie są to tylko gestapo, Čo teraz stoja tam, čo? Ale dej, tam je vytlačené. Idú ľudia zbyť, alebo čo čakajú, ja neviem. Čo sa, moja to z jednej strany bežalo, ja som si vravil, tvár úru som dali. Ja hej, a bolo. A ty keď zase idú na to, už ho mali v strede. Už idú. Preč idú. Áno. Idú preč. Áno, oni teraz tu robia rovnicu asi. Vyhnali aj tu s kočikom. Poďte do penty znova 50. Urobte si ďalšie cvičenia, záťažové testy výťahov. Idioti. Poďme heď, to budeme provokáciu. Čakajú. Navozia Arabov kokoti. Oni čakajú na provokáciu, doslovne. Keď si navozia Arabov, tí No. narobia poriadky za týždeň. Hej, keď to oni raz spali, A to je ich taktika. Jedni sú tam, druhí sú tu. Oni zákony sa sledujú. Ale ja by som aj pristal, nech ich sem navozia, kurva. A niekto začne, No hej? a nie ty vyjebú, ne, kurva. Jo, naši sú. Si videl, čo robili v Paríži, že to sami Arab tam zapáčili. Aj to hej, títo migranti. Ona skupina, tu skupina odchádza. To nemá zmysel, to je provokácia už. Pozri sa, ako sú naskupení. Zhora, zľava, správa, za chvíľku zo spodu vybehnú a doli zase. Ale nedostane Aha, z druhej strany vybehnú. Aha. Už nás obklúčujú. Pozri, tam sa zoskupujú.
Oni mali smiesť asi dole odtiaľ, lebo to je jak provokácia. No lebo oni pôjdu po tých hore, to sú rečníci, kde stojíme my. Jedni stojí tu, druhý tam a tam, kde sa nás obklúčujú, pozri. Viete, o čo ide Matovičovi? Matovičovi ide o to, aby teraz tu a zničil Slovensku protiluku a potom sa nastal, že hľadí techniky, stojí tejto psychopat, bude profitovať, ako profituje na koronavírus. Ja, zima na ruky, ty kokos. 3 stupne sú. 3 stupne. A už idú, moni, a už idú. Už idú. Ich úlohou je obklúčiť tento dál. Neodchádzajú, oni obklúčujú to tu na meste, rozumieš? Taká je pravda. Vidíš, tam stoja? Sa zoskupili. Tam stoja, každé rohy majú. Vyrabovali sa letensko. Táto je letensko, vyskali do motora, policajti s nima a exit. Sociálky porozdášať. Upravili to, vedia, to nikde nebolo. Táto je pravda. Nejdeme tam? Teraz se budeme podášť zapýtať. Teraz tam je veľa ľudí, poďme tam. Ale pozor, milióna Slovákov revolúcia. To nikoho nesere. 100 000 patologienky, 500 000 robotníkov. Všetci roku dajne platíme. A čo štát potrebuje? Štát potrebuje, aby sme tu doma všetci na Slovensku pracovali a dajne platili. A potom budeme mať na zdravotníctvo, na školstvo, na vedu, na kultúru, na rozvojové programy. A taká je pravda, môžem vám to dobre. Ale toto sa to navedeli, to je pytajstvo, darebáctvo, hľudstvo, veľkeštíctvo. Treba sa hlásiť, je nás veľa, nepoznáme sa. Môžem aj dcere zobrať. Čo? Čo je? Tu máš kamaráta, môžeš poutovať. Ktorý? Čo si počula prízvuk? Asi sa dám ku Kotlebovcu naspäť. Vlado je ešte vojený. Tam chodíme na dovolenku. Vlado, či je na 70 ľudí oddelení 74 a Bratislavca. Tu je každý policajt. Do Bratislavca policajta robí. Ale zaujíš, ako je 1000 požiadov. Viete, o ktorej pôjdeme? Zima na ruky, bože. To tebe zvoní? Hraj. No. Keď nám to dovolí, toto je správny policajt. Sú, ale veľa ich je takých správnych, len oni nemôžu reagovať. Čo z takých zahalení, ja to nebudem poznať. Čo? Som si čaj. Ja už nebeháš na koči, kde nás volí. No, to je slyším, veľa gáli. Poďme tuto, pôjdeme ešte na tú teplicu. Poďme tu, však tu je to husté. Teraz, keď už 700 ľudí pozera.
Čo? Sedemsto ľudí pozerá. Ďalší. Si videla, čo má s tým strieľať tie gumové? Na čo hovorú, že ich idú obísť? Aha, Martin je tu. Sorry. Martin? Čau. Čo ty tu? Jak bežok, nie? Čo oni chcú? Doklady? Doklady, ne? Pívko preč. Poďme preniesť kvótu. Hlavne tie zbranie. Za pár mesiacov budú používať tie zbrania. Počkaj, my budeme používať. To sú len zase na čierno. No, už ich berú. Fúj! Smrdí! Keby si to dal dovol, tak sa nepostavíš, kamarát. Myslíš frajeri. Tá baba ledva na nohách stala, akého zraka. Moni, tu máš túto zo piešťaň čoťko. Naše tetky. Ja už aj fočky mám. Kde bude? Čo budeš tam? Usmievajte, ste v TV Prima. A kde je teraz Senepa? To je dole. Idete aj tam? Tuto, však aj tam pôjdeme. Áno. Tak je dobre. Ešte tam pôjdeme. A potom od sa dostaneme na autobusovú stanicu, že my sme prešli skoro pol Bratislavy, keď sme došli na Nitru. To oni sú... Lebo každý hovorí, ide doľava, pojete doprava, zase doľava, henta more. Nitra, z Nitry, áno, Nitra. Áno, my sme... A na autobusku z SNP sa dostaneme rovno Čo robili henty tam, čo ich brali? Tu na postali plechovku piva, tá baba bola tak ožratá, že ledva na nás stala. Neviem, čo robila. Ale ja som povedala, ožratí by mali mať začiatku, zastojú. Presne, áno. No lebo však už je človek sprostý. Na guráž si dala. Na guráž. Tam to bude kedy o 3:00, nie? Áno. Aha. Utrpán si. Práve trochu si tá ženská bola. Moja chlapčička je jedna baba. Tak čo, upracujú trošku a hotovo. Upratané. Koľko som aj nestiala, však kde? Jeden telefon, druhý, tretí, štvrtý. Však ja nie, ani hovorím, aká Monika nám ja celý Ale však ešte sa podpisuje na voľakej poštovej hlásili. Ale to je jedno, kto, však to treba naraz dať. Všetko. Mariu, nie je ešte 350. O referendum. Kopec ľudí odišlo aj, ne? To je
Kde máte odparkované? Tu hore na palisádoch. Jaj. Tam jak policajti. Tam stojíme, ne? Vieš, kľudne, toto stálo. Ten najväčší. Teraz ako Svetlomci, ako... jak to, že kinderka došli, to je normálne hovorí. No. Sanitka. Čo Sanitka? ináč, jak sa máme? To není sanitka, to je policajná sanitka. I nakladali tých troch. No však kúsok odtiaľ to je policajný akt, vystupuje odtiaľ, pozor. Ideme kúknúť, čo sa deje. Došli posily. A ty ťa pochytali. Asi. Ale už cenčujú. 3 stupne boli, ukazovalo auto, keď sme... Áno, pokiaľ ste došli hore, tak ja som bola mokrá. Ja už som vychladla, to im... Jej, nás dneska málo stupňov vlastne. Dobre, teraz to asi ukončím a potom pôjdeme tam, kde na námestie SMP a tam budeme Koľko pokračovať. začínajú na SMPčku? O 3, ne? Koľko hodín? 13:51. Ešte vyššie hodinky. Možno ísť do McDonaldu, potom na punč, tam majú punč. A kde tu je volať? Dole McDonald na SMPčku. Áno. Zohriať sa Zohriať, áno. Ja som že cenču. Vieš, a tenisky dá. Tenisky, to mi není zima, on je. Ja mám čísky, ale nehrajú. Také, čo hrajú. Ale to má vysokú platformu. Mám také nízučky. Mami môže ísť po Adrianičku. Ono sa to pričucne. Toto je čo? Taká špeciálna zima. To je tak do sucha, by som povedal. To je tie automaty. Peši, však to je tu. SMPčka tu dole. A potom odtiaľ pôjdeme dolu. Je na rovno. To je 100 metrov. 200 dole. Chodí voľaka 200 jednotky, alebo dole. Ale na to sa je nechať, ja som keď minulé boli na sebe, to boli za 15 minút. No dobre. Tie sochy, čo sú? Dobre, zatiaľ ukončujem. Keby niečo zase spustím. Tuto bolo od 12. už sa skončilo. O 3. bude na námestí SMP. Dobre, ale však aj tu budeš. Čo sa pozrie? Vysoký rožu, tak sa obrala, no. Nemá inej rady. Čo hovorú, smerácké psi? Smerácky psi udávať. Čiže majú. Či sú títo Matovičovci. Tí vojska hodaj dojdu, to už 16. tí Američani. Čo ja viem, to 35 000 potreba. Čo? Mazurek hovorí. Ale jakých 30-14 tisíc, nie?
3 divízie, 35 000 vojakov amerických. Dobre, 14 sa tu má poprosiť. Americkí vojaci nech sa rozčajú doma na vlastnom území. Idú sem, si podal Matovič 35 One 000. Náďa, Matovič a one Spolok, to sú všetko americké sídly. Končujeme video, vidíme sa o 15. A ja ukončujem.